Táto pesnička je o tom, že niekedy nás niečo vyhodí z miery, ale to je len skúška. Pretože z miery vítam. Za nimi sa skrývajú zázraky. Toto je ďalší príklad. Dneska som si bol kúpiť košelu. Klasicky som išiel do New Yorkeru. Keď som sa vracal home, čelil som problému. Nemal som kľúče doma, nik v piči na môj veru. Volal som, či nejdem von chlapcovi jednému. Tak som ho čakal, no o nič, bolo tak k zblázneniu. Tak som sa tulal mestou, no nestracal som vieru. Zrazu som pri webshope spoznal Ninu a spoznal Elu. Oni ma oslovili, videli, že som bol iný, ocenili štýl. O jednu láskavosť ma poprosili, hovorili, že majú ísť na vlak, tak na do hodiny som bol s nimi. Prvý moment hneď, hotový som bol z Niny. Dala mi náramok, aj keď mi preskl ako nekvalitný kondóm. Bolo to pre mňa jak sviatok, jedna z pamiatok. Tak som jej tiež dal jeden tričko s logom Spaceman. Učil som mu nejaké moves jak Let's Dance. Povedal som jej, dievča, spravím z teba celebritu. Si niečo jak doktorka, potrebujem ďalšiu vizitu. Povedal som jej, dievča, spravím z teba celebritu. Si niečo jak doktorka, ja potrebujem ďalšiu vizitu. A pokračovanie na budúce.